Hej, brother, dobrý deň. Teda takto som chcel povedať, že zdravstvujte na videokomentáre pre mocnú loď Lenin. Vladimír Ilič Lenin. Boj načinajce, blid. No a taký fajný Lenin došiel, že toto nekomentovať, to je bol hodne veľký hriech. Pedik vie, ako to zahral. Hral s Ozmenom a Arluxim. Takže ako velice fajné dali chlapci a keďže Lenin je Lenin a Lenin je večne živ, takže toto musíme. No, ja sa celkom teším, ako to dopadlo, pretože hovorím, videl som závera. Bolo tam toho dosť a teraz pozerám, divaj sa, oproti Drtič CZ, Tlapková patrola v týme, ty vole, divaj sa. Nazdar, nazdar, zdar, ahoj, ty vole, pekne. Pekne. Aj československá komunita jede. No dobre. A čo inak, aby ste vedeli matchmaking, možno som to rýchlo skryl. Je to čisté osmičky všade. Počkať. A. To je slash. To je. Slash, vydrž. Slash! Ja. Chápeš? Ja sa mutnem a nemám mutnutý telefon. Tak. Slash mi tu pípa do videa. To už som sa normálne zlakol, že moja budúca, dúfam, že nebývala, stala. No dobre, kde sme skončili? Jaj, v osmičkách, Lenin. Tak, pekný matchmaking, čisté osmičky. Takéto matchmakingy ja osobne mám rád, pretože tu sa reálne ukáže, ako keby, aká je tá loď reálne silná, keď je to versus vlastný tír. Nakoľko loďky viete, že to má plus minus 2 matchmaking. To znamená, pokiaľ ste medzi desiatkami, tak síce viete zahrať dobre, ale väčšinou tie XP na konci sú práve zvýšené presne kvôli tomu, že ste bottom tier alebo low tier. A keď zasa je to opačne, že ste osmička v šestkách, tak zasa jednak znížené XP, že ste v podstate top tier v tom prípade, ale plus samozrejme o 2-3 vyššia loď, tak má obrovitanskú výhodu proti tým low tierovým lodiam, takže zas to není až také smerodajné, že keď niekto pošle ten matchmaking, alebo teda to video, že jej, pozri sa, hral som osmičku a medzi šestkami a všetkým som tam narval more a všetkých som zničil a roztral 5 krát a podobne, tak ako, áno, výsledok je pekný, nie vždy sa podarí, ale zasa ako, hej, tak keby ste zobrali proste lietadlo v desiatkovej úrovne, niekde chudák medzi hlavne osmičkové bitevky a podobne, no a budete sa tešiť, že ste ich vyfarmili komplet, no tak určite áno. Chudák bitevky. No dobre, poďme sa mi venovať tomuto. Takže ako toto bude vidieť. Šokaku nám tu lieta, takže máme tu aj ponorky, aj lietadlovku, kámo. Tu je úplne kompletne celá plejada všetkého, čo sa dá. Rovno cvaj torpidos na čumáček, že to chceš. Naša ponorečka ide smerom na Mainza, ale Kansas ju tam dobre v podstate šupol tými protiponorkovými náletmi. No, toto bolo. Kiev síce smokuje, ale neviem, či to má veľký efekt. Kansas pekne bez citadely, ten už bol vyúhlovaný, takže kapánek, smolík, ale to neva. Drtičovi rovno posielame drtiaci úder. Normálne rozmýšľam. Nerozmýšľam. Nebudem rozmýšľať. Bolí to. Nerem na to. Poďme len ten replay kúkať. Chcel som povedať, či si pri vás ešte sa napijem a zapalím, ale áno. Dáme si to normálne ako v kine, lebo musím povedať, že chodí fakt strašne, strašne veľa replayov a dobré hry. Musím ako uznať, že fakt pekné hry hráte. Nie všetko je na uverejnenie, to je proste bohužiaľ pravda, že nie každá tá hra stojí doslova, že za spravenie videa komentovaného replayu. A to ani nie je preto, že celkovo, že by ste tú hru vy zahrali zle, ale ako, vieš, ja to poviem tak, keď proste narveš osmičkovou, deviatkovou loďou proste 190 tisíc damage'u, alebo s desiatkou, ešte horšie, hej, tak dáš tam 2-3 killy. To není, ako keby, tá hra není zlá. Hej, tá hra je dobrá samozrejme, dokonca že nadpriemerná, ale keď ja uverejňujem tie videá, kde v podstate máme
skoro 300 000 damage, dokonca vás čaká jedno neskutočné video, kde sme... To ešte teda dneska nebude, ja tam mám pripravené. Nebudem hovoriť, aká loď to bola, ale... Ja to poviem tak, že keby tá loď bola na vlastnom tyre, tak má 5000 base expov. A ten damage sa blíži k 400 litrom a nebolo to zberacie, bolo to z randomu. Neskutočná hra. Veľmi sa teším, až to budem komentovať. Len teda, dneska máme ešte to, takže asi na víkend vám takúto úplne akože bombu tam šupnem. A doslova aj profesionál by mal byť nový, kým odíde Vlado na dovolenku, asi asistenia profesionála spraviť. A bude taký kratší, samozrejme som mu písal, že teda nechte videa trošku skrátime, že predsa tam veľa vaty. Ja viem, že ste chceli dlhšie, ale radšej to budeme nechávať tak, ako to pôvodne Vládko zamýšľal, že to bude proste kratšie a full vtipné a bude to lepšie. A aspoň si myslím, teda mám taký dojem z toho, že by to bolo. Takže hovorím, není ako keby každé video na komenťák, aj keď je dobré, aj keď tá hra ako bola dobrá, ale není úplne každá taká, že musí byť replay, každopádne veľká vďaka každému, kto posiela práve tie replaye. No a potom sú to takéto hry, ktoré ako dojdu ti doslova s tým screenshotom na konci, že si pozrieš, že tak to bola jaká hra. Tak tu niekomu niečo hodne dobre vyšlo. A veľmi si zvedavý na to, že čo sa tam vlastne udialo, lebo ty si vieš výsledok, vieš koľko bude kilo, vieš koľko bude damage a všetkého, ale ide o ten priebeh, že čo sa tam vlastne kde dialo. Ponorku má zľava. No zľava po bortu ide torpeda, vidíš tie torpeda, tá ponorka je naľavo, to není tam, jak si kúkal. Jedine, že by tam boli obi dve a to asi nie. Kansas, my mu mierime, ide hore na veže, tam na stavbu. To je ujo drtič. To sme veľa nepodrtili zasa. Tentokrát. Ďalší Kansas je pred nami vedľa neho šokako, ktorá utekala. Ponorka, bez pingu. Na to atako, na tlapkovú patrolu. Sekundárky len tak leda bolo ide na ten Kansas, ale... Takže tak, to bol taký ten akože zasa klasický vykecavacký úvod, aby ste teda vedeli. No, my teda uvidíme čo kde. Toto bola tá sranda povinná, to je na miesto po... A, tu je, pozri, a to bola tam. Bola tam tá mrcha, predstav si. No. A je tu, rovno pred nami je tá ďalšia, tak kámo, sú tu fakt obi dve. Tak to je hnus. Torpédy priamo po kursu. Tak, natrefaná jedna. Dropnuté nálože, dobré. Torpédy za karboj. Oldo zatiaľ niekoho, Oldo zabil tuším drtiča, mám taký dojem. No, tá loď už bude v dosahu. Loď je v dosahu, teda podroka je v dosahu, dobré. Lietadlovka, ponorka, kámo, takto to je iný hnus. Na tú ponorku si mohol strieľať, Feďo, delá mi. A tak dal si si nálože, ale... Dobre, Kiev sa zabil, okej. To si mohol mať kilíček. Keď je ponorka 15 metrov a vyššie, tak tým pádom dostane bombu priamo z diel, alebo sekundárok. Treba to proste vždy poistiť tými dielami, lebo tie bomby protiponorkové nedopadávajú tak strašne blízko a tak strašne natesno, že by nebol problém. OK. OK. Ale tá ponorka tiež pôjde hore. Druhý Kansas dole. Dobre. Ou, pekne no. Ponorka dostala nálož a sekundárka mi dostala akože výklep. Ide nám sem Citen, ktorý poslal torpeda asi na široko. Do toho stále lietadlovka si povedala, že Lenin je proste... ...jako pre ňu doslova, že kôl v plote. Teda, doslova je to teda... Som sa povedal, že mu to tam asi jebalo oči, tak prvý bude Lenin, ale keď si tak pozriete, že kde tá Shokaku bola, tak ona fakt akože má na výber dve mesky, ktoré dojedla seba. Alebo jedného Lenina, tak ten Lenin je akože ľahší cieľ, v tomto prípade to je teda pravda, ale... Neviem, či mu zrovna ruské Ačka akože nič nehovoria. No, torpedám sme sa vyhli, to bolo očakávané, výborne. Teraz by to malo byť úplne na pohodu, 20 litrov otočený brodce, po to zadne delo to stačí, poď, ham, lásk. Ó, dobre. Dobre, nebola citadelka, ale tak... Robota spravená. Výborne, výborne. Ja musím povedať, že fajn. Škoda ako keby tej jednej ponorky, tá mohla byť narátaná tiež ako kileček. Keby si bolo točil tá delička, bol si zelená vzdialenosti. Aj, si mal.
nabité. Ó, a tak obroadside. To vyzerá velice chutne. Jedna nabitá veža. A tak ho to dostalo do boku, ale Bahazi povedala, že ako prústřel skrz, toto bude dobré. To tak, toto bola, priateľ Fajka, toto bola veľká smola. Toto bola smola, pretože namieril si dobre, vystrelil si dobre. A osobne si myslím, že keby tam padla citadela, tak Takaga to nevyžere. Už v tejto chvíli mohlo byť Kraken na 2 killy navyše. O jeden si sa pripravil sám, ale tento druhý, to bola fakt smola. Hodil ti tam ešte stíhače, ty vole, ten z toho Shokaku. Pre istotu. Aby akože viacej lietadielok som zostalo nich. No pekne on to robí, pekne, pekne, no. O, to bolo fajn, do prdele bez flooding-u. Alebo na zadok lode som chcel povedať, pardon. Mi to nejako ušlo. No dobre. Ja musím povedať, že byť na mieste Feďa aktuálne versus Shokaku, kámo, jak tá Shokaku by sa raz potla, ja keby som aj kotvu mu mal hodiť na tú palobu, tak za to, čo tu na mňa lieta, by ho tam normálne zabil. A to teda viete, že teda lietadlovky ja fakt môžem a že ma to baví aj všetko ostatné, ale... Ale ako keď ťa fokusuje lietadlovka celý čas, tak ja to veľmi rád tiež samozrejme robím loďkám, pokiaľ hlavne loďka pláva sama. Tak je to také ako, že však na čo chodíš sám, však tu máš. Teraz mu dal strašnú mordu tými AP bombami, ako fakt, to už je, keď už nemáš ani heal, tak už ťa to bolí a toto fakt bolelo. Normálne vypni to. Vypni to aj za mňa, lebo ja kúkám na ten, a to neviem, nepamätám si, či tam vypolá lietadlovku v tých kiloch, ale fakt dúfam za neho, že áno, lebo nedá Shokaku si nič iné ako smrť nezaslúži. Zap to! Poď, to vyzerá dobre ten výstrel. No, tak. Výstrel síce aj dobrý bol, len teda ako... Tvoj Lenin nejako netriafa citadeli, jak tak pozerám. Vždyť tie granáty dopadnú pod správnym uhlom, ale... Černé stužky nedodali v tvojom prípade. Škoda. Nekúkaj zleva, kúkaj zprava. Expert na protilietadlovú obranu je doma, výborne, lebo však ako. Ako inak. Benson Downop, čo tento vystrel? Ty kokos, 5 overpenov, odpadnem. Tak to je, fú, no, škoda. Škoda, neviem, či sa ešte k nej dostaneme, k tej lietadlovke, ale... Je, ty ešte máš hýly, ty už nemáš lietadlo, tak to som, čo som ja videl na tom displeji. No, každopádne máš 29 000 HPček, takže fuj fuj lietadlovka. Takže máš tým pádom obrané stíhače a už tá lietadielka tak dole rýchlo nepôjdu, pokiaľ preletával to z nie. Vladivostok tam ostáva z Richelieu, okej. Okay. Bismarck Rodny, Stone Wallis. No, ty teraz vychádzaš pod velice špatenkovým uhlom, priateľu. To už si mal dávno rátať s tým, že budeš točiť a mal si ísť pod lepším uhlom. Byť tam v tom Vladivostoku niekto trošku akože príčetnejší, tak si myslím, že ten Broce, ktorý si tým čumákom vystrčil, on by hodne dobre využil. Shokaku ešte stále asi po 99. krát na nás nalete, dobre. Shokaku prosím doklepni, keď ju nedoklepne lietadlovka, lebo to není dobré. Ne? Vladivostok? Shokaku. Feďo, zap to. Ty vole, tá lietadlovka ťa krája. Jediný, kto ťa krája celú hru, zap to. Proti ponorkové veci, ne, ty to nemeríš. No, a dobre, dobre. Fajn. OK. Prečo mi zasa volá niekto z Prahy aktuálne? Bože, dajte mi pokoj. Pane Bože, no dobre. Dobrý broadside. Dobrý broadside, poď. A zas není citadela. Kámo, tak toto je ako, no. A toto sú tie veci, ktoré akože chýbajú. Poviem to tak, že veľmi chýbajú, pretože to je ten moment, kedy tá loď otočí broadside. Ty sa tej lode potrebuješ zbaviť čím skôr. Tam tá citadela má efekt práve taký, že ten damage, ktorý jej spôsobíš, nebude za
overpen, nebude zapen, ale bude rovno za citadelu, za ten full možný, ten maximálny možný damage, ktorý ten granát proste spôsobí. A aby si sa doslova tej lode zbavil, aby si mohol sa proste vyuhľovať len voči jednej a podobne. Veľká škoda, že proste tam nepadla tá citadela. Ešte si Vladivostok do teba vystrelil. Dobre, Erko použité, pustený predposledný heal tentokrát, už ich tam vidím. No Vladivostok nám tu zomre, samozrejme toto je akože to asi. Už aj keď ten Wargaming urobí čokoľvek, ale citadelka teraz bude, ne? No jasné, pod nakoniec určite. Tak určite Wargaming, tak určite to treba. Keď tá loď má 30, to ne, ale keď má 3000, tak bum ho tam. No, Arišo, poď doklepnúť za toho Krakena, čo si ho vlastne mal mať už 5 minút. Je tam. Kraken, ďalšie 3 medaile, uf. No dobre, toto bolo celkom výživné, si myslím. Neviem teda ako vy, ale ja si osobne myslím, že mne to došlo pôvodne takto, hovorím si, ty kokos, na krom toho veľa má tých medailí, more, všetkého tam má veľa. 160 pekný damage samozrejme, na ten tier. Jednoznačne áno. Base XP frička, 2 milióny kreditov, hovorím ty kokso, tak niekto sa vyrádil na tom mori. Doslova do písmena, potom kúknem takto a hovorím 3200 base XP, hovorím no páneček. Hovorím, to si bol v desiatkách zvyšený XP, kúkam same osmičky, hovorím, tak to musela byť super hra. Pochvala teda KG, že je druhá, aj chalanom teda, že aj prežili, dokonca aj tam poťahli fakt, ako Feďo to robil dobre, že išiel ten stredom mapy a že mal teda čas tam dávať bomby a damage. Takže osobne super, v čistom 2 milióny kreditov, to je čistého, podrátadí, takže 2 milióny 16 čistého, ako prémiovečka, ak má byť. Ja si osobne myslím, že 3200 bez expo a takýto výsledok je topový. A osobne, byť tam ponorka kill číslo 6, nevyžratá ja tak o kill číslo 7 a doklepnutá lietadlovka, keď svietila, tak by nedoklepla tá Kaga, ale ty takže kill číslo 8. Hej? Takže by sme mali toho damage možno ešte o, no možno o 5000 viac, možno, povedzme, ale 8 kg. Ne, že by si málo spravil, ale mohol si aj viac mať, ne? Jako rozumieš, ja ťa síce pochválim, ale chcem ťa posúvať ešte ďalej, vpred, ale inak pekne. Pekná hra, ja si myslím, že ako takýto komentiačik ani neurazí. Myslím, že poteší. Kto nemáte Lenina, rozmýšľali ste niekedy nad tým, že premiovalo lodička na osmičke, tak Lenin je jeden práve z tých, že s tými deličkami a s tým jeho pancierom a videli ste Ačka versus reálny tier 8, že ako fakt to funguje. Ne? Takže super. Ja si myslím, že na Lenina najlepšie možno propagačné video. Jo. Fediku, ďakujem moc za posledný repliu, chlapcom teda gratulka k výhre, že ste boli v takto v týme a vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme po obede alebo na večer na streame, takže zatiaľ papiky.